Známo sa dáva, že rozprávka o medovníkovej chalúbke sa tu odohráva. Kde bolo, tam bolo. Jedna mamka mala dvoje detí. Chlapčeka a dievčatko. Chlapček sa volal Janko a dievčatko... Marienka, čau! Si to! Obidvaja sa veľmi Janko! naháňali sa po dvore, hrali sa s hokejom, alebo len tak. Pozerali do neba. Mali sa Ja už som bol skoro v domčeku, ja sa nehrám takto. Každý deň sa Janko, s tebou nie je žiadna zábava. jedného dňa však Janko dostal nápad. Marienka, Áno? pôjdeme spolu do lesa a zažijeme tam veľké dobrodružstvo a nikomu o tom nepovieme. Do lesa? Janko, ja neviem, či je toto dobrý nápad. No prosím ťa, a to už prečo? No lebo les je veľmi nebezpečný, tak môžeme tam napríklad stretnúť medveďa, Jasné. alebo dostať kliešťa, alebo určite. sa môžeme stratiť a hlavne neexistuje, aby sme išli do lesa a nepovedali o tom našej mamičke. Takže nie. Mamička si to nevšimne, tá stále len varí a pečie a umýva a mňa umýva, no. Ale to nič nemení na tom, že do lesa s tebou nepôjdem. To nič nemení na tom, že ty si strachopud. Ja? Hej, povedz si, že je strachopud, je pokakaná, presne. Nie som. Aj, Nie, presne, nie tuto máš, som si pokakaná od strachopud. strachu, presne. Nie som. Si. Dobre, No dobre, tak si strihnime o to, či som strachopud alebo nie. dobre, tak na 3. Raz, dva, tri. Kameň, papier, nožnice. Marienka, ešte raz, vieš pravidlá? No. Kameň, papier, nožnice. Ale Janko, ty podvádzaš. Ja, absolútne nie. Tak Ešte do posledný tretice. krát. Kameň, papier, nožnice. Ha, vidíš? Jaj. Môj kameň rozbije tie tvoje tupe nožnice, mal som pravdu, ale si ja strachopud, nie som strachopud. si. Nie som. Dobre, tak ja ti teda dokážem, že nie som strachopud. A pôjdem do toho lesa s tebou. Pôjdeš? Áno. Tak poďme, aká ďalej? Dobre, tak nie. Tade. Dobre. Ideme spolu na výlet. Zažijeme to, čo doma nie. Bude to veľká zábava. Naša mamka nič nezbadá. Janko, ja mám trošku strach, no s tebou sa nemusím báť. Si predsa môj veľký brat a vždy si ma mal tak veľmi rád. Ty to? Ja nie! Ty si to! Aha, Veľmi rád. kam sme sa tu dostali? Pozri sa, aká čistinka nádherná. Tak veľmi Aha, tento veľký strom, to myslíš, že tu asi je. No tak dlho už, to je ako my dvaja, ale cítiš ten čerstvý donovácky vzduch? No, ale počkaj, ešte musíme ísť ďalej, tak pôjdeme tam, či... Počkaj, tak tam. Tade. Ideme spolu na výlet, zažijeme to, čo doma nie. Bude to veľká zábava, naša mamka nič nezbadá. Nudiť sa už nebudeme, dobrodružstvo zažiť chceme. Budeme sa spolu smiať a život si len užívať. Ale je tu krásne, Marienka, že? Krásne, ja, to či sa mi Áno, doláva. Len užívať. Janko, počkaj si. A dobrý nápad som mal, čo? Tak musím uznať, že tento raz si mal celkom dobrý Čo ja len nápad. také nápady mám, no. Pozri sa. Tu vpredu, aká muchotrávka. Janko, sa tak uškrňa. počkaj, to nemôžeš chytať. Prečo? Veď muchotrávky sú nebezpečné a jedovaté, ty si to chcel zjesť? A to si mi prečo nepovedala? Si sa mohla priznať, že si jedovatá? Ach, joj, ale pozri sa tam, aké krásne včielky. A ja boli tam také púpavy, rastú, no, a tuto taká kopa machu, no, a tam také dubáky dva. No. Janko, Áno? pozri sa. Tam je taký veľký, strašidelný medveď, čo keď nás zožerie. No ale pozri sa skôr na tú srnku vedľa neho. Ale Janko, nebuď neslušný.
Marienka, Áno. ja myslím, že už by sme mali ísť domov. Čo? No Tak mne už skoro? je tu dlho, no poďme. Dobre, Tadiaľ. tadiaľ. Marienka, Tadiaľ. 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 Marienka, stačilo! Ja som tu ten starší, múdrejší, krajší, intelektuálnejší, vo všetkom lepší a vzdelanejší a hovorím, že ideme tadiaľ. Hej, na strom? A čo sme nejaké veveričky, alebo čo? Nie, Janko, ideme takto, tadiaľ. Dobre, tak poď. Čo je, Janko? Janko, čo sa stalo? Mňa boli brucho. Janko, ty si určite zjedol tú muchotrávu, však prosím, vylečí niekto záhra. Jo, Janko. Ja som len hladný. A to kvôli tomu to robíš taký cirkus? Joj, no Janko, prosím ťa, pozbieraj sa, ideme pekne domov. Poďme. Janko? Áno? Au. Čo je? Au. Aj teba boli brucho, že? Aj mňa boli Ja som to brucho. presne videl, no. Aj ty si hladná však. Ja som hladná. Čo budeme teraz robiť? Sme dvaja stratení v lese. Koho to bol nápad? To isto tvoj. Joj, čo len teraz budeme? Aha. Domček. Ako pekne vonia. Počkaj, Janko. By ma zaujímalo, že ako chutí. Janko, ty máš iba halucinácie už. Ale veď pozri, počkaj. Trošku si. Janko, nemôžeme jesť cudzie domčeky. No veď tá fasáda, to sú medovníky. Ale nie. No hej, skús trošku No parapety. dobre, dobre. To je vanilková. Aj túto. A som si v strechu. Tak tá je naozaj snad. No tak tu nepataj. Joj, ale... Dobrota. Kto ti urobil taký bordel? To vy? Hej, no to no čo ja s tým teraz budem? No nič, idem si premom a všetko to tu vymokuje. Kto ste? Čo tu robíte? A čo odo mňa chcete? Lebo to sú detičky. No poďte ku mne, deťurence, poďte bližšie. Marika, choď, ty si vždy mala viacej testosterónu, choď. Vítam, poď moja zlatá, jeden kus, druhý kus, no pekne sa predstavte. Dobrý deň, moje meno je Janko. Danko, Danko? Ja som Marienka. Pálenka. Ale teta nie je Danko a Pálenka, to není dobre. Janko. Janko? A Marienka. No veď vravím, Granko a Snežienka, no. Nie, Teta. Janko a Marienka. Ako z rozprávky. Áno. A to čo ste skôr nepovedali, no. Janko a Marienka. A kam si tam? Lebo viete, my sme zablúdili Nie, trošku. my sme šli na prechádzku. Išli sme na prechádzku, tak som myslela, ale my už musíme ísť domov. Áno, už vieš, ideme, tak vieme, poďme kadiaľ. radiaľ to. Tak, Áno. dovidenia, mávajte sa tu Dovidenia, všetci. poď, Janko. Stojte! Lebo strelí. Noc má iba. Poďte naspäť. Aký veľký noc. Teda Poďme, jedna noha tu. A ďalšia tiež tu. Vy nemôžete odísť. A to prečo? Lebo ja som napiekla. Napiekla? Koláče. Koláče! Jahodkové. Jahodkové! A tebe, dušička, tebe som napiekla muchty s bukom. Čo? Buchty s makom. A makové buchty, ja by som si nedal také makové, alebo tvarohové, no teta, to ja nemôžem. Prečo nemôžeš? No ja mám bezlepkovú dietu. Kto ti kázal jesť lepidlo? No dobre, dáme ti niečo iné. Cukríky? O cukry, to ja by som si veľmi dal taký nejaký pompar alebo hašlerku, no teta, to tiež nemôžem. A to už zase prečo nie? No ja mám aj diabetes. Viečurence, veď vy máte viacej chorôb ako ja, stará tetka. No dobre, tak čo im dám? No, dnešná doba, všetci chcú byť fit, všetci sa stravujú zdravo. Ha. Tofu. Tofu. Ale no tak deťurence, vy nemôžete byť taký preberčivý. Keby ste si dali iba kúsok z toho koláča, veď to sa vám nič nestane. Kúsok koláčika. Tak trošku.
čurence moje, no šupi tam do domčeka. Ďakujeme. Otočte mi ho, nech mi nikto neobjeda moje perničky. No a na stole sú koláče, čurence moje zlaté. A aj gránko v skrínke. No poďme o tak. Ďakujeme, teraz mi už neujdu a budú navždy moji. A potom čo? Potom ich zjem. Ja som baba strapatá, hukatá a hratá. Zubíska špicaté a pazuchy chlpaté. Na chalúbke pavučina, dávno nejde elektrina. Nenavarí a neupracem, špínu, chlad, smrad, to ja chcem. Čári, mári, fuky, luky, pripravím si kilo múky a každého zaraziem, lebo dlho hladujem. Čári, mári, fuky, luky, pripravím si kilo múky a každého zaraziem, lebo dlho hladujem. Ja nie som len taká hociaká baba Jaga. Ideme ešte raz, aby ste si to dobre zapamätali. Skúška mikrofónu. Ja som baba strapatá, hukatá a hrbatá. Zubíska mám špičaté a pazuchy chlpaté. Čári, mári, fuky, luky, pripravím si kilo múky a každého zaraziem, lebo dlho hladujem. Čári, mári, fuky, luky, pripravím si kilo múky a každého zaraziem, lebo dlho hladujem. Moje kríže! Moje kríže bolavie! Toto v tomto veku už neskúšajte. Jano, vystaj Voltaren, ideš ma masírovať. A Ježibaba ich zobrala do domčeka. Ešte im pekne navarila, pohľadkala ich a poprikrývala, aby sa viac nebáli a uložila ich do postielky. Ráno im upiekla šišky s jahodovým džemom a sladkým mliečkom. Celé dni ich krmila ako prasiatka. A tak išiel deň za dňom. Od tej chalupy nebolo chodnička ani sem, ani tam. Nuž ani nevedeli, kadiaľ by sa domov pustiť mali. A Ježibaba veru striehla na nich ako mačka na myši, aby jej neušli. Janko, teraz máme príležitosť ujsť. Hlavne prosím ťa, netresni teraz. To čo má byť toto? Poďte naspäť! Vy ste chceli ujsť? Nie! Kam si šiel? Ja som šiel Ale ticho, nespievaj mi tu duchoňovky, kam si šiel? cikať. Ale veď záchod máme vo vnútri. Mariana, kam si šla? Kakať! Ako tak cítim, už ti ani netreba. Ďaťurence, rozdelíme si robotečku, dobre? Mariana, vieš, ako vyzeráš? Ako moja nová upratovačka. Pometlu, poďme. A nech je to tu všetko tipi-topi. Ty môj krásny chlapčúrik, blondiavý, no, poď sem. Poď sem. Ty budeš papkať. Papkať? Papkať? Papkať. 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 No moje ďakujúce, no, metličkou to tu všetko To čo robíš, Mariana? No, tak viete, teta, no, my máme doma robotický vysávač a ten všetko uprace za nás. Ja neviem, ako sa s týmto robí. No tu máš starú klasiku, zober to do jednej ruky, do druhej ruky, naopak. No takto a ideš po zemi. Raz, dva, tri, zametaj! Tam je môj chlapčúrik zlatý. No, my ideme papínkať. Pripravila som pre teba fajnotku, lebo bude grilovačka. Ja som zabudla. Koreniny do
Bobrík môj, dávajte na seba pozor. Janko. Áno, Marienka? Janko, ja som počula, že má byť nejaká grilovačka, opekačka, ale ja som bola v kuchyni, žiadne mäso som nevidela. My asi ideme jesť teba. Čo? Ale ja sa nechcem jesť. Ani ja ťa nechcem jesť, Janko. Počúvaj, mám plán. Áno. Večer, keď bude tá striga spať, tak sa vykradneme. Áno. To čo tu je debatný krúžok, alebo čo? Bezo mňa. Ideme pavínkať. Domáci guláš, liter octu, kilo soli, pýtajte si recept. Za mamičku. Za otecka. Toho nemám. No a za ko? Za môjho škrečka, ktorý mi minulý týždeň... Povedzme, že už je. Promenáda v plavkách. Marieno, poď. Marieno! Dnes bude grilovačka. A ty pôjdeš rozkúriť piecku. No, ale viete... No hodaj, dolný ohrel 220 stupňov, padaj. Môj chlapčúrik, tu je. No, ukáž mi všetko, čo máš. Teda brúšinko. Sem poď. Tam sa niečo uložilo, no dobre, ukáž mi riťušku. Fajna. A ukáž mi pršťok. Ja nechala som sa uniesť, no. No, nečúraj sa, moja piecka krásna, no dobre, šikovné ste. Blížime sa k záveru, o chvíľu vám odzvoní, doneste mi lopatu. Lopatu? Ale na čo, tetuška? Na čo lopatu? No poletíme na nej do teplúčka. My sme už boli na dovolenke. Áno, boli sme v Chorvátsku, no. No dobre, vyberiete si inú destináciu, poďme. No moja... Dobre, pravá nožička. Pravá nožička. Ľavá nožička. Ľavá nožička. A zadok vyššie trošička. A zadok vyššie trošička. Kapíš to? Kapíš to? To je všetko. Čo to robíš? Ticho! My sme to dokázali! Marienka, a teraz už naozaj musíme ísť domov. Áno. Ale ešte predtým si sľubme, že už nikdy bez opýtania od mamičky neodídeme. Áno, sľubujem. A ja sľubujem. Poďme domov. Tak, Tadia. Janko. Tadia. Toto bol príbeh Jankovi. Mamo! Spolu sa šťastne bez opýtania to bolo radosti. Neboli všetci